Hlavné prínosy projektu Národná evidencia vozidiel pre policajné jednotky sú zjednodušenie kontroly dokladov priamo v teréne. Momentálne vodič musí odovzdať svoje doklady a doklady od vozidla policajtovi, ktorý s nimi ide do svojho vozidla, kde sa spojí s operačným dôstojníkom pomocou radiostanice, kde mu diktuje údaje z dokladov a ten ich následne zadáva do centrálnej databázy ministerstva vnútra. V nich kontroluje, či osoba nie je hľadaná, alebo či vozidlo nie je kradnuté. Nový systém prináša zjednodušenie v tom, že doklady sa dajú kontrolovať priamo vo vozidle na dotykovom displeji, ktorý má integrované čítačky všetkých dokladov. Okontrolované doklady sa priamo kontrolujú na databázach ministerstva vnútra pomocou zašifrovaného kanálu cez 3G sieť. Vo vozidle je aj kamera, ktorá sníma dianie pred policajným vozidlom. To dáva možnosť policajtom vo vozidle na kontrolu bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. Záznam môže byť použitý ako protikorupčný nástroj alebo ako dokazovanie priestupku priamo na mieste. Okrem iného, kamera rozpoznáva aj evidenčné čísla okolo idúcich vozidiel. Systém automaticky rozpoznáva evidenčné čísla a kontroluje ich z databázov kradnutých vozidiel a odsudzených tabuliek s evidenčnými číslami. Ak systém nájde zhodu medzi týmito číslami, upozorní na to posádku a tá môže konať. Od nasadenia systému do pilotnej prevádzky bolo nahlásených a potvrdených 7 prípadov nájdenia kradnutého vozidla. Hlavné prínosy pre občana projektu Národnej evidencie vozidiel sú zrýchlenie kontroly dokladov priamo na cestách a eliminovanie chýb spôsobené pri komunikácii policajta a operačného dôstojníka pri kontrole dokladov. Projekt momentálne beží v pilotnej prevádzke, ktorá bola začatá v septembri minulého roku. Do projektu je zaradených 31 vozidiel a reakcie policajných jednotiek, ktoré používajú vozidla s našim systémom, sú pozitívne, pretože im to zefektívňuje prácu v teréne a zjednodušuje niektoré kroky počas služby. Projekt bol riešený spoločnosťou Soitron a časť lustračná konzola bola dodávaná spoločnosťou Hewlett Packard.